He was a beggar with heart of gold. That kind of people makes a better world. Svetové telky vysielajúce vo svete. Niektoré sú nové, o iných dlho viete. Festival v Košiciach, tu je centrum diania, súťaž televíznych programov a párty do svitania. Kvalitné workshopy, prednášky, diskusie. Tohoročný festival sa do pamäte vrie, množstvo televíznych štábov, množstvo televíznych diel, no soška je len jedna a každý by ju chcel. Žobrák ten nás spája, držíme všetci spolu, každý má svoje poslanie, svoju televíznu rolu, je to európsky sviatok, táto oslava je veľká, dnes večer tu zažiarila každá jedna telka. V Košiciach sa konal už 18. ročník Medzinárodného festivalu lokálnych televízií Zlatý žobrák. 5-dňový program nabitý súťažnými a nesúťažnými prehliadkami filmov, workshopmi, diskusiami, pracovnými, neformálnymi stretnutiami, ale aj kultúrnymi udalosťami prilákal do metropoly východu viac ako 130 účastníkov z Európy a Spojených štátov. Mne sa páči to, že z roka na rok stúpa kvalita filmov, stúpa kvalita produkcie. A pre mňa je veľmi dôležité to, že každým rokom je užšie a užšie prepojenie mojej federácie lokálnych televízií vo Francúzsku a televízií, jednak ktoré organizujú festival, jednak ktoré na festival prichádzajú, čo je veľmi dôležité. Áno, je to 6. raz, čo som tu a musím povedať, že každý rok bola atmosféra skvelá a myslím si, že každým rokom sa prihlasujú filmy a filmári z čoraz väčšieho počtu krajín, čo je výborné. A takisto je veľmi dobré, že máme tu kombináciu dokumentárnych filmov, ale takisto spravodajských programov. A je naozaj vzrušujúce vidieť ten networking alebo to spájanie a kontakty, ktoré sa tu vytvárajú medzi tvorcami dokumentárnych filmov, ako aj medzi tvorcami spravodajských relácií. Celá tá výmena skúseností, výmena názorov je výborná a práve preto si myslím, že tento festival je naozaj nielen dôležitý pre Slovensko, ale pre celú Európu. Vlado Kulíšek v roli Zlatého žobráka otvoril celý večer. Medzi hostiami vyzbieral symbolické vstupné. Samotné udeľovanie cien bolo tohto roku trochu netradičné. Premietanie z hlavného pódia mohli hostia sledovať na niekoľkých miestach naraz. Ja sa priznám, že keď som prišiel prvýkrát, jak som vstúpil do hotela a videl som, jak ľudia sedia pred obrazovkou, v prvom momente ma napadlo, ku preboha, oni sledujú fotbal. Na záverečnom gala večeri bolo ocenených viacero autorov. Hlavnú cenu sošku Zlatého žobráka si odniesli tvorcovia v 3 hlavných kategóriách. Z produkcie lokálnej televízie sa tohto roku pošťastilo macedónskému autorovi. Zlatého žobráka pre lokálnu televíziu získava film Recyklátor z Macedónie, režisér Zoran Dimov. Za dôsledné vykreslenie snahy Rómov zmeniť zbieranie odpadu na biznis. Neznám. Puno sreče. Je to ťažké vyjadriť to, čo pociťujem. Proste miešajú sa vo mne pocity. Splnil sa môj 12-ročný sen, aby som vyhral Zlatého žobráka. Je to film, ale zároveň je tam veľmi silná tá sociálna dimenzia, pretože u nás v Macedónsku máme veľmi vážny problém práve s tou cieľovou skupinou, ktorú tvoria aj Rómovia. Teda snažili sme sa im dať vzdelávanie, snažili sme sa im dať prácu a z týchto všetkých aktivít sociálneho charakteru nakoniec vznikol dokumentárny film. So posporinđima kolegi Leva sa Elvis Pristi. Come on fist again, just my love team lahi. Omdi, my love the suit. Oh, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Ona formalno kedut ne. Si baroko tortaro sistemitaro kedi petorogu noitaj, dena boropo maškaripe bašo šurujataro recikliri basker industrija ani Makedonija. Som už tretíkrát členom poroty v kategórii Mladý autor a môžem povedať, že tohto roku tu máme vari najťažšie, pretože sme mali naozaj množstvo výborných filmov a bolo ťažké rozhodnúť o tom najlepšom.
Žobrák z kategórie Mladý autor ostane doma na Slovensku za 20-minútový film Hviezda. Dokument rozpráva príbeh 55-ročného zvárača, ktorého skrytou vášňou a životným snom sa stalo herectvo. Plán bez vesmíru ako kamionista. Mojím takým koníčkom bolo vždycky niečo robiť ako okolo divadla. Chodím hrávať divadlo, síce je to len také amatérske hranie, ale teda veľmi ma to baví a proste dávam do toho všetko. Chcem bojovať proti invázie mimozemšťanov, ktorí chcú zničiť náš svet. S týmto samopalom ich budem ničiť, strieľať. Nestrpím ich. To, čo hľadáme, je dobre natočený film, jednak po stránke technickej ako kamera, strih či réžia, ale samozrejme so zaujímavým príbehom. Predovšetkým by mal mať ale individuálnu kvalitu a schopnosť prehovoriť k ľuďom na celom svete. Niečo naozaj výnimočné a zaujímavé, čo nie je len sériou rozhovorov, ale niečo, pričom si poviete, tak toto je film. V kategórii produkčná spoločnosť si najcennejšiu sošku tohto roku vybojoval bieloruský dokument Zvonár. Som veľmi rada, že som mohla byť na tomto festivale. Je to také neočakávané ocenenie pre mňa a môžem povedať, že je tu skutočne taká veľmi dobrá atmosféra, taká radostná, priama, úprimná. Cítim sa tu veľmi dobre. Na samom деле, то есть я очень рада. Na festivale nechýbali ani ostrieľaní účastníci, ku ktorým bez pochyby patrí aj švajčiarsky producent a herec Roger Vorot. Roger Vorot na festivale určite vôbec nie. The most was the fact that there were more people. Určite tá vec, ktorá ma oslovila a ktorá sa mi veľmi páčila na tohtoročnom festivale je, že v sále bolo viac ľudí, ktorí si pozerali vlastne súťažné filmy, prehliadku súťažných filmov. Možno je to dôsledok toho, že sme mali tohto roku viacej účastníkov ako po minulé roky, ale jednoducho naozaj v sále ostávalo viacej ľudí, ktorí si tie filmy mali záujem pozrieť a zaujímali sa o nich. Zlatý žobrák nezabudol ani na širokú verejnosť a na nesúťažnej prehliadke Európa na plátne ponúkol Košičanom to najlepšie z lokálnej produkcie. Výber filmov z niekoľkých ročníkov festivalu sledovali ľudia v kine po celý týždeň. Na otvorení prehliadky nechýbala ani mladá slovenská režisérka Agnes Dimun. Tá si pred rokom na festivale vybojovala sošku žobráka v kategórii Mladý autor s dokumentom o dlhovlasých chlapoch. Volám sa Agnes Dimun a som režisérka filmu Dlhovlasí chlapi. Názov hovorí sám za seba a pojednáva sa tam o filozofii, dlhých vlasoch, o životnom štýle vlasačoch. Dostávame sa tam až do socializmu, histórie. Len mi to potvrdilo vlastne tú moju cestu, že mám si točiť to, čo ja chcem, nemám sa podriadovať nejakým nárokom producentov a aj tak to môže byť, dajme tomu, že divácky celkom úspešné. Európa na plátne. Vypnite televízor a poďte do kina.
My sme veľmi radi podporili tento projekt, dokonca sme ho zaradili do oficiálneho programu projektu Európske hlavné mesto kultúry Košice 2013, lebo my si myslíme, že je to veľmi tradičné a veľmi unikátne podujatie nielen v kultúrnom živote Košíc, ale aj v širšom stredoeurópskom kontexte. A na druhej strane myslím si, že prináša skutočne také nové pozície, čo sa týka filmu, dokumentu, televízie alebo vôbec masmediálnej politiky. Som zakladateľom a riaditeľom festivalu Art Carnuntum, čo je medzinárodný divadelný festival, no jeho súčasťou je aj festival filmov. Ja sa už teším na budúci rok, keď Košice ponesú titul Európskeho hlavného mesta kultúry. Pred mnohými rokmi som mal aj to šťastie stretnúť sa osobne s Melinou Mercuri. Budúci rok by sme chceli počas festivalu v Košiciach zorganizovať výstavu o tejto výnimočnej žene, jej odkaze a duchu Európy. S vynikajúcim pocitom z festivalu tohto roku odchádzala aj ďalšia mladá úspešná filmárka Katka Kočalková. Ja som tu už 5. raz, pred 4 rokmi som vyhrala vlastne cenu pre mladého tvorcu, čo si veľmi vážim s mojou tetou Timravou. No a tento ročník je podľa mňa úplne najvydarenejší z tých 5, čo som videla. A mám pobehané vlastne všetky festivaly v Čechách a na Slovensku. Nikde nie je takáto úžasná atmosféra, takíto úžasní ľudia, taký úžasný štáb. Festival už tradične nebol len o filmoch a produkciách, ale dotýkal sa aj aktuálnych problémov, ktoré rezonujú v celom svete. V 3 panelových diskusiách si na mušku vzal sociálne médiá, participatívne televízie či súčasnú krízu v eurozóne. Povedal by som, že situácia práve teraz eskaluje, lebo tie jednoducho už trhy neveria a jednoducho keď trhy neveria, tak vtedy začína byť problém, lebo už nechcú jednoducho investovať ďalej tam, kde investovali. Jednoducho krajiny majú problém. Na druhej strane som aj optimista, lebo už sa tie problémy riešia. Bolo by veľmi naivné si myslieť, že jednoducho, že panika na trhoch je spôsobená médiami. Ja si myslím, že naopak médiá robia svoju prácu dobre. Druhá samozrejme otázka je, čo sa týka odbornosti, nemyslím si, že médiá majú problém a že by informovali nepravdivo a tak ďalej. Problém podľa mňa spočíva niekde inde, že politici dosť často neodpovedajú na otázky žurnalistov, za čo samozrejme žurnalisti nemôžu, ale jednoducho verejnosť to akceptuje. Novinári by nemali informovať len o pozitívach alebo negatívach v období krízy. Nemali by hovoriť, že už zasvietilo na lepšie časy, keď tomu tak nie je. Ich úlohou je byť objektívny a dobre informovaní. Špeciálne médiá na lokálnej úrovni by mali ukazovať, ako kríza ovplyvňuje bežného človeka, dávať možnosti vyjadriť sa ľuďom, ktorí sa boja o svoju prácu či dôchodok. Na druhej strane by mali poukázať aj na modelové príklady, na takých, čo sú úspešní aj napriek kríze. Napríklad v Británii máme sekciu printových médií, ktoré sú proti Európskej únii a tvrdia, že ide o vyhodené peniaze. Na nešťastie majú v poslednom čase stále viac prívržencov. Či ovplyvnila kríza aj tohtoročný festival, sme sa opýtali jeho riaditeľky Evy Dekanovskej. Kríza sa určite odráža na našom festivale, hlavne preto, lebo krízový fond, ktorý sa volá audiovizuálny, nám na tento filmový festival nedal peniaze, takže áno, odráža sa kríza, ale taká miestna, slovenská, lokálna. Budem sa snažiť presvedčiť audiovizuálny fond, že oplatí sa investovať do východu, že sa oplatí investovať do vzdelanosti na východe, že sa oplatí priniesť zaujímavé veci, ktoré východňari inak nemajú šancu vidieť. Ďalšia panelová diskusia sa ponorila do fenoménu sociálnych médií, ktoré v posledných rokoch zmenili podobu sveta. Ovplyvňujú jeho každodenné dianie v médiách, politike či bežnom živote. Mediálni experti z Holandska, Británie a Spojených štátov vysvetlili ich základné princípy, nástroje a možnosti ich využitia. Je to o tom, aby ľudia získali schopnosť porozumieť, že existujú médiá, prostredníctvom ktorých sa môžu vyjadriť. Ak niekto má možnosť a pochopí, že má možnosť práve prostredníctvom sociálnych médií ovplyvniť povedzme aj dianie v komunite, prípadne aj politické dianie, či už na lokálnej alebo aj na vyššej úrovni. To naozaj dáva obrovskú silu postaveniu a vplyvu jednotlivcov. A teda
tým cieľom mediálnej gramotnosti by malo byť nie naučiť ľudí, že existujú nástroje na komunikáciu prostredníctvom sociálnych sietí, ale naučiť ich, ako ich využívať. Na festivale nechýbala ani téma participatívnych televízií. O tom, ako tieto médiá fungujú vo Francúzsku, Nemecku, Španielsku či Taliansku, sa dozvedeli účastníci tretej panelovej diskusie. Participatívne televízie zapájajú do produkcie a tvorby filmu bežných ľudí a divákov. Témy závisia od konkrétnej cieľovej skupiny. Rovnakým spôsobom zapojiť a zasvetiť ľudí do audiovizuálnej tvorby bolo cieľom mediálneho workshopu, ktorý sa konal počas tohtoročného festivalu. Profesionáli z Francúzska, Slovenska a Talianska pracovali s účastníkmi po celý týždeň. Zámerom workshopu je naučiť vybraných obyvateľov Košíc, ako vytvoriť vlastný film, ako spolupracovať na spoločnom audiovizuálnom projekte. Podobný projekt sme robili aj vo Francúzsku v Marseille tohto roku v marci a naozaj išlo o zaškolenie, vycvičenie účastníkov takéhoto workshopu z akéhokoľvek druhu, účastníkov mladších, starších, skúsených alebo neskúsených v audiovizuálnej tvorbe. Naozaj táto škála ľudí je taká pestrejšia, väčšina z nich teda skúsenosti s tvorbou audiovizuálnou nemá. Ja som penzista, takže už sa venujem akurát takýmto veciam, jak penzisti, ale dosť ma zaujíma všetko. Som študentka masmediálnych štúdií a keďže som v druhom ročníku a zatiaľ som teda nemala možnosť niečo si takto prakticky vyskúšať, tak preto som sa na tento workshop prihlásila, aby som sa dostala priamo k technike a vyskúšala si, ako to vyzerá aj z tej druhej strany, nielen na nečisto štúdiu za mikrofónom napríklad. Okrem toho, že účastníci workshop hodnotili pozitívne, ja ho hodnotím tiež ako veľký prínos z toho dôvodu, že na jeho čele stáli zástupcovia rôznych televízií z Talianska, z Francúzska, zo Slovenska, čiže aj to, že sme sa museli podeliť o to vysvetľovanie teórie, nás trošku zomklo. V čase konania festivalu odštartoval aj prvý ročník Dní srbskej kultúry a tak sa niektoré podujatia vzájomne prelínali a doplňali. Honorárne konzulky Srbskej a Slovenskej republiky sú zároveň aj organizátorkami festivalu. Srbské dní do Košic priniesli koncerty, kulinárske špeciality, výstavu fotografií a množstvo kvalitných filmov. Práve srbská filmová produkcia je na Zlatom žobrákovi zastúpená najvýraznejšia. Každý rok sa teší popularite u poroty i účastníkov festivalu. First plus is presenting Serbian to Slovak. Vidím hneď 3 plusy tohto festivalu srbskej kultúry. Prvým je prezentácia srbskej kultúry na Slovensku. Aj keď si myslím, že o sebe vieme veľa, aj tak stále je miesto na spoznávanie sa. Druhým plusom sú nové priateľstvá, ktoré sa počas festivalu vytvoria. A tretím by sme chceli motivovať Slovákov, aby navštevovali viac Srbsko ako turisti. To, čo máme spoločné, je kultúra. Samozrejme, sú tu aj odlišnosti, ale tie sú potrebné, pretože to je to, čo nás robí výnimočnými. Musím povedať, že na festivale som už po 4. krát a z roka na rok je jeho organizácia lepšia a lepšia a musím vám všetkým pogratulovať, s akým nasadením už 18 rokov toto všetko robíte a podporujete našu prácu. Mám rád Košice, sú tu milí ľudia a rozumiete nášmu srbskému duchu a zmýšľaniu. Naozaj každý rok je pre mňa veľkou cťou a potešením byť súčasťou festivalu lokálnych televízií. Na festivale mohli účastníci okrem premietacích sál nahliadnúť aj do života a kultúry nášho mesta. Najstaršia zachovaná synagóga v Košiciach hostila výstavu maliarov spolku C+S. Neformálne večerné stretnutie v centre mesta zas prilákalo aj okolo idúcich Košičanov. Hudobníkov Arpáda Čéteho s Radom Česnekom vystriedala srbská skupina Niť. My sme úplne inde sedeli, keby sme vedeli, tak prídeme skôr.
lebo sa nám páči španielská hudba, či aká to je. Festival to vieme, že je, ale nevideli sme, že tu také niečo je momentálne. Mám veľmi rád akustickú gitaru a tento štýl hudby. Šiel som okolo a započul tieto tóny, tak som zvedavo nahliadol. V Košiciach som už bol niekoľkokrát, je to úžasné mesto. Večer naberal na obrátkach a k hudobníkom sa neustýchal pripojiť ani dlhoročný účastník festivalu, Američan Erik Molberg, ktorý so svojou harmonikou vyčaroval prekvapeným hosťom úsmev na tvári. Ale vráťme sa na slávnostný gala večer. Ani tam nebolo kultúru núdze. Nielen účastníci zo Španielska ocenili vystúpenie hudobnej skupiny Los Remedios, ktoré sa nieslo v rytmoch a tónoch Iberského polostrova. Festival Zlatý žobrák nie je len o premietaní, o projekcii, ale aj o stretnutí s nami, ktorí niekoľko rokov pôsobíme v tejto branži. A padol aj dobrý návrh, či by sme ďalší rok neukázali napríklad live vysielanie na internete. No ja som prvýkrát a bola som prekvapená a celkom ma to zaujalo, takže som pozrela na všetky tie ocenenia, ktoré boli, aj tie stručné prezentácie tých filmov, ktoré boli, a je to zaujímavé, hej, že sa tí ľudia tým zaoberajú. Mňa teší, že sa zviditeľňujú Košice. When you watch your national news or Euronews or Keď človek pozerá správy národnej televízie, získava informácie o hlavných medializovaných témach. Každá krajina je v zásade o jednej top téme. Tu ale vidíte, čo robia obyčajní ľudia, ako žijú, o čo sa zaujímajú, ako spolu komunikujú. Pre mňa je to o vzdelávaní. Každý rok na festivale zistím, čo sa v týchto krajinách deje. Every year it's my education and what really goes on in these countries. Zlatý žobrák sa svojou 18-kou tohto roku oficiálne zaradil medzi dospelých, aj keď podľa riaditeľky festivalu Evy Dekanovskej svoju dospelosť ukázal už pred mnohými rokmi. Dôkazom je jeho obľúbenosť a meno vo svete. Veľmi veľa sme toho pridali, hlavne preto, že do Košíc prišlo Európske hlavné mesto kultúry. Celá tá idea Európskeho hlavného mesta kultúry nás podnietila k tomu, že sme do festivalu pridali ďalšie podujatia, ďalšie aktivity, že sme pridali Európu na plátne, čo je v podstate samostatný filmový festival. A čo je zaujímavé, v Košiciach je momentálne jediný pôvodný košický festival a keď nám pomôže okolie, tak určite bude mať šancu na úspech a na to, aby Košičania mohli vidieť to najlepšie, čo v Európe existuje. Desiatky filmov, diskusí, množstvo stretnutí a zaujímavých ľudí z celého sveta. Aj taký bol 18. ročník Medzinárodného festivalu Zlatý žobrák. Dovidenia o rok. That kind of people makes a better world. He was a beggar with heart of gold. That kind of people makes a better world.